pripravte sa na poriadne bláznivé leto. Navštívite obľúbených susedov. Pôjdeš teraz so mnou do mňa, to moja morálna podpora. Ochutnáte menu bláznivej kuchyne. Takže tvoje recepty sú lepšie? Lepšie ako tvoje? No tak určite. A zoznámite sa s netradičným párom v úplne novom seriáli. Máte nejaké koničky? Ja som z Nigérie. My nerobíme nepotrebné veci. Odštartujte letné dni s dobrou náladou. Nie sú to moje ponožky? Neviem, prečo píšu, že sú telovej farby. Vždy od pondelka do piatka od 9.40 na Markíze.